Mršky, hviezdy, záhradkárky. Pozeráte sa na ženské družstva, ktoré zapolili v rôznych disciplínach na 32. ročníku dámskej jazdy v Hodruši Hámroch. Sú to ženy väčšinou z obce Hodruša Hámre a vlastne domorodkyne. Ten turnaj sa aj vlastne robí pre domorodcov, ale máme tu dievčence aj zo Žarnovici, aj z Voznici, aj mix je tu, kadejaký miešum. V podstate celú sobotu od rána až do neskorého popoludnia ženy, dámy a dievčatá zápolili tradične v štyroch disciplínach hod granátom, streľba zo vzduchovky, kolky a volejbal. My vždycky bývame tak tradične tých 6 až 7 družstiev. Celkové žien, v niektorom družstve je 10, väčšinou nás je po 8 a tento rok je to celkové 56 žien, čo majú zaplatené štartovné. A hod granátom ako dopadol? Fajn, jeden som síce trafila, ale ostatné baby v pohode. Viacej hodili ako ja. Prvýkrát si strieľala dneska? Nie, už viackrát. Zatiaľ nám to vychádza, tak sú spokojné. No, tak niečo nám nevyšlo, ale zase berieme to športovo, sme tu preto, aby sme sa zabavili, aby sme si troška s kamoškami a s partiou užili tento deň, lebo je to deň pre ženy. Sice sa nám tuto chlapi naši nalepili aj s deťmi, ale tých za chvíľku pošleme domov a budeme si to užívať ďalej, takže... Výborne, zatiaľ sme všetky trafili a boli sme aj dve baby, čo všetky trafili a ostatné sme trafili po tri, takže super. A ako to vyzerá dneska na víťazstvo? Dneska na víťazstvo ešte trošku popijeme toho fernetu a určite vyhráme. A ozaj, tieto baby z družstva No Name boli v sobotu najlepšie. Sice len o pol boda od družstva Mixed Team, ale vyhrali. Na treťom mieste skončilo družstvo Klopačka, za nimi Mršky, Pohodička, Záhradkárky a ako posledné skončili Hviezdy. Tento rok súťažilo medzi sebou 7 družstiev. Tak ako vždy nešlo výhradne o súťaž, ale o zábavu. A tá ozajstná zábava večer ich ešte len čakala. Spravíme vyhodnotenie, dievčence sa domov zbalia sa, idú sa domov poumývať, vyobliekať a večer tradične vždy hrá nejaká hudba. Minulý rok to bol Jevel, skupina Jevel a tento rok to bude DJ Maťo. Čiže o tej 8, keď sa vrátime naspäť, tak fičíme do tej 12 na parkete. Jednoznačne, večer tancujeme, môžete prísť? Áno, to patrí k tomu, tá zábava, takže tešíme sa, že si potom aj troška ešte oddychneme večer, zatancujeme a ukončíme to, ako má byť.